Výborná podľa mňa indícia. Ľudia áno. Chodia teda s tým, darček. S rôznymi vecami, ale s čím najčastejšie? Pokazený telefón a vysoká faktúra. Viem si to takto predstaviť áno, asi. Doslovne. Sú aj častejšie návštevy? No, zvyčajne predložiť tú službu, alebo snažiť sa diplomaticky dohodnúť na nejakej lepšej sume. Dá sa aj takto? Vždycky je cesta. No. A jak sa to robilo? Mne to nejde. Vymeníme si čísla, dohodneme sa. Super, výborné. Takže keď budem volať Vládkovi, také... volám vám. Zavolám ti. Keď si vymeníte čísla. Kuriózne veci, ktoré sa stali, s ktorým ste sa stretli v rámci nejakých reklamácií alebo oprav. Bola taká situácia, prišla pani so svojím manželom. Bola služba ako paušál písaná na pani, ale ten paušál využíval pán. Celý problém bol v tom, že prišla strašne vysoká faktúra, nechápala prečo. A už som videl pri príchode medzi dverami, že ten pán prišiel tak a pozerať takými tými smutnými očkami, že niečo asi bude zle. A ja to musím povedať, je to služba písaná na ňu, takže nedá sa inak robiť. A zistili sme, že pán tam mal zaujímavé SMS-ky, že tam mal súťaže, rôzne obsahy pre dospelých a podobné veci. A keď som to všetko povedal nahlas, tak ste mali vidieť ten pohľad toho pána a tej pani. No, že fičal na zoznamkách? A tak je to? Hej. Nie, kupoval si to... hrnce cez internet. A vy... to by bol ten lepší prípad. A vy ste to aj napálili v jeho manželke? Ja nemôžem tam klamať reálne, ja musím povedať pravdu. A viete si predstaviť, čo nasledovalo potom? Asi áno. Viac k nemu už neprídeme, on ťa oklamal, predsa by si mi verila. Predsa nebudeš veriť jemu. A s telefónmi nejaké kuriózne veci, že... opravy. Jeden deň starý telefón z hodov okolností, jeden z tých takých lepších, nebudem konkrétne menovať značku. Prišla pani. Včera ste mi ho predali. Jak to, že nefunguje? Položila mi ho na stôl. Skoro mi ho tam hodila. To bol naozaj výbuch. Chytím telefón do ruky. Pozriem sa. Čierny displej. Podržím gombík z boku. Telefón sa zapína. Pýtam sa, a kde je problém? Však ten telefón nefungoval. Stačilo ho len zapnúť. Alebo nabiť. Tak máte tak. veselú prácu. Áno. Ľudí chodí veľa, ľudia sú rôzni, ale keď je tam príjemný človek, tak sa dá vyriešiť všetko. Peter Bognár, náš druhý host.